Takže čus, vítam vás tu u ďalšieho videa. Dneska budeme hrať Trampoline Tycoon a som tu spoločne s Alexom. Čus! A budeme stávať teda trampolinový park, ako to teda bolo povedané vo videu, takže asi môžeme ísť rovno na to, by som povedal. Takže toto tu postavím, ale si zapne zase dlh, aby ste niečo počuli. Koľko mám peňazí? Ja mám $5, počkať, takže ja musím chvíľku šetriť. Ok, už mám 10. Nejaký spávka. Teraz už sa to po dvoch. Ale nejde to zase nejak najrychlejšie. Ne, to teda nejde. Ale dobre, že ti to aspoň ukazuje, že ty niečo ideš postaviť, že čo tam postavíš. Chodím dookola, dám tu door. Ok, dám tu svetla. Mám dosť peňazí. Už akože už ani... tak to bude jaké veľké. Jezus. Svetečko. Jeda. Tam koľko stojí. Fúha, tak to bude veľké zhovada. Ok. Window kúpim. Víš, čo by som nepochopil? No. Že kto by si tu kúpil ten Magic Carpet. Proste na čo by im bol? Ja ho tiež nekúpil. Arek? Trošku väčšie to bude. Big Guide Sign. OK. Takže zatiaľ moje trampolinové centrum vyzerá takto. Marek? No. Ukáž floor za 125. Ups. Outer walls. Ale to je jaké veľké. Že? Koľko stojí tá stena? Teda tá strecha? Celý. 125. Ne, to není. Áno, je. Floor carpet. Tu dám platformu za 70. Ja nebola si vonkajšia, ktorý už má. No to strašne pomaly zarába. Že? Ale podľa mňa tým viac stávaš, tak tým rýchlejšie. No hej. Vždycky o $1 viac za sekundu. Čo? Ty zrobíš flota. Kde? A jo? Keď to je trampolinová hra, tak trampolin Tycoon, tak sa neviem, čo budem. Ja to postavím tento border. Ale ja tu nechcem mať to, aby mi to ukazovalo. Tak, dobre, už to nebude nič otravovať. OK, tu budú vlastne trampoliny, ako vidím. Za 300 to trampolin pit. A za 150 ešte kúpim túto lineu, keď to kúpi. Túto lineu, keď to kúpi. To. Tak, a ešte jednu. Ukáž, ako sa to skáče. Ty kokos, skúsim double front flip. To asi nejde dať double front flip. A beko tu ide. Hop. Skoro. Tu ide aj double. Ešte tu kúpim takto karpet, nech to nezapadne. No, nech to krásne vyzerá. Toto foam pit. Jaj, tu budú one... Ja už ak sa kúpim. Čuj. Safety net, iba takýto? To aspoň testoval. A to je ďalší safety net 3 za 350, tak ten najprv kúpim. Tak. Tu snad žiadne, tam sú ešte nejaké veci. Neviem tam, toto stojí moc. Toto je, safety net za 500, tak nič no. Na čo to je ten safety net? Že aby nevypadli, ale to nejsú niektorí taký dlhý, že by akože skočil. To bude asi prechod nejaký. No hej. Si na to počkám. Listopadne. Ďalej. Tak, dobre, toto bude prechod našťastie. Verím. Ešte jeden. Kurňa, tu sú ešte ďalšie dva. Na 4. A tam sú ďalšie 2. Reálne toto tu na čo? Prečo tam napríklad takto nejsú? Za 350 akože to kúpim. Za 350 to mám. A aj na toto mám. OK, mám všetko. Nemám. Ne. Ja to serem.
Kašlem. Čo? Twister Pit. Za 750. No dobre, už to mám. Ja si rovno našetím tých 2000. Dávam fronta cesto. Ne. Aj čo sa stane, keď ja to spálim? Aha, to sa nedá, aby ťa spálil, No, čo? dá sa. Aha, au. Aha, ja som vyladil. Dobre, kúpem okna. Ja mám okna a teraz musím niečo ďalšie kúpiť. Jasne. Tuto za 850 nejakú vec, tu sú nejaké ďalšie trampolíny. Ako ja videla to na veľký tajkun. No, Ja môj pravdepodobne ak bude poschodie, ja sa nebudem. Snaď. No teda asi úplne nie. Asi. Snaď. Mám trampolín pít a ešte si to našetrí 1600, aby som tam tu nekúpil. A sa ja pozrieť tam dozadu, či tu dačo ešte sa nedá kúpiť. No asi. Zatiaľ toto vidím. No, tu sa nedá zatiaľ nič kúpiť. Ale to, už tu máme 3 atrakcie. No, budeme mať 4. Preto to kúpim. Long trampolín za 800 a ešte mi zostalo, aha, už to mám. OK, a ešte tu musím kúpiť karpet za 800 ďalší. A však... OK. Neverím. Aj ty sa mi to kúpil, ďalší mám kúpovať karpet. A tam je ďalší. Kámo, čo to? Tu je za koľko? Za 800? Ne, tam za 600 padá, tu je za... A za Prečo 600 long padá? carpet 2 je za 800 padé a potom ďalšie je za 600 padé? Čo to je za blbosť? OK, kúpil som to a teraz tu máme čo? Safety net za 800. A zaujímalo by ma, že prečo sa nechodia zákazníci do tej hre do toho plusa. Tej hre, že keby sa niekto chodil, vieš. No akože, ale najprv by sme to museli mať postavené. Border za 1000, takýto border. To ti seka. Seka. Sa ti to. A teraz Za koľko? za neviem, veľa. Za 950. Uvednem friendov. Uvednem. Jechou. Stal som dve. Čo? Aha. Fuj. Kamo, ja som si už myslel, že budem toto oznova. Ale pozri, za 1000 je toto, čo prvé. OK, tak prejdem tento pod a idem sem bucket, trampol, pit za 1000. Kamo, musíme ešte kúpovať podľa mňa trampolíny, no jasné. No, basket trampol 1500 a 1500. Čo? Čo ti dáva? A to je ďalšie niečo a to stojí 2000. Čo ti seka? To je strašne drahé. Koľko zarába za sekundu? 56? Ja 53. My postávame za ten čas, ale to ešte... Akože nevyzerá to, že veľa, ale je to dosť veľa. No dobre, konečne som to kúpil. Koľko to stojí? Som ešte toto za 2000. Čo? Aha, to je back window, to sú tamtie. A musím kúpiť všetky ostatné okná, lebo som kúpil tamtie a ešte budem musieť kúpiť tamtie všetky a tie stojí Ja si 1000. to OK, kúpil som. A teraz sa musím ísť pozrieť, kde ďalej stavať. Čo? Čo? Kde?
Aha. Za koľko? 1500. A to je v pohode. 1500 mám. Už. 3 iba teda. OK, tak a ďalej budeme stavať kde? Vyzerá to tak, že aha tu. Border 4. 1850. To bude iba takýto border. 1850 kámo. To bude asi pokračovať, lebo toto dneska asi nedostávame celé. Toto dá. Hej, takže kúpim toto. Ja ešte len black baby Zip window. cushion, to čo je? Za 2K. Tak to nič. Čo je zip cushion, nepovedz? Ja, čo zip cushion. Kláňa. Ale to mám za 3 minúty 41, ty to máš trošku skôr. Zip cushion, no... Dobre. Teraz zistím. Aha, to je asi toto nejaké. A tu teraz musím kúpiť zip stair za 1500. A tu musím kúpiť zipline end. Aha, to bude zipline. Ajo, zip stairs, máte takéto schody. Toto, takto nič to nejsú veľké, no. Aha, zipline za 2500 a odtiaľ to preletíš práve úplne až sem. Takže za 2500 ja to hneď kúpim, len musím našetriť na to, takže bude chvíľko trvať. Chýba mi $300, už iba 100. Border 3, ale tak takýto veľký border za 2500, akože lepšie než toto, čo stálo 2000. Ale celkom veľké trampolinové centrum. Ja by som z toho asi urobil druhú časť. No dobré ľudia, teraz skončíme, lebo už to presiaha ten timeový limit, že proste tohto videa, že to je strašne dlhé to video, tak keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa zase na budúce. Čus!